Dobrý deň, volám sa Erika Hetešová a v Bubbleology mám na starosti špeciálne projekty a jedným z nich je nová 100% prírodná tyčinka. Túto tyčinku si budete môcť kúpiť na všetkých pobočkách na Slovensku. Máme ich už 8 a iba exkluzívne tam, nikde inde ich nezoženiete. Ako som už povedala, sú 100% prírodné, neobsahujú žiaden lepok, neobsahujú žiadne mliečne ani sojové prísady, to znamená, že sú výborné aj pre ľudí, ktorí majú intoleranciu na mlieko, neobsahujú žiadny pridaný cukor, sú vhodné pre vegánov, neobsahujú žiadne konzervanty, dochucovadlá, jednoducho je to príroda sama. Prichádzame s dvomi príchuťami. Jednou príchuťou je, ako vidíte tu na obrázku, chocolate and nuts, čokoláda a oriešky. A druhá príchuť je ovocná a je to limetka a chia semienka. Limetka and chia. Pozrieme sa, aké je jednotlivé zloženie týchto tyčiniek. Tyčinka chocolate and nuts obsahuje kakao. Kakao sa tiež nazýva superpotravinou 21. storočia. Má veľké množstvo antioxidantov, má stimulujúci účinok na organizmus. Je veľmi dobré pre vaše srdce, pre mozog. Potom sú to oriešky, vlašský orech, kešu a mandle a tie v podstate dohromady ako orechy obsahujú veľmi kvalitné proteíny, taktiež majú nenasýtené kyseliny, sú veľmi dobré pre kardiovaskulárny systém a tiež pre mozog. Mimochodom o kešu orieškoch sa hovorí ako o posilovačoch inteligencie. Oriešky všeobecne sú veľmi doporučované pre študentov behom prípravy na skúšky alebo behom záťažového obdobia. Ďalej sú tam ďatle, sú nazývané tiež polobohom medzi ovocím. Hovorí sa, že odstraňujú všetko škodlivé z tela, sú v podstate dobré na všetko, sú zdrojom cukrov, to znamená, že vám dodajú energiu ihneď, sú tiež vhodné pre študentov, pre mamičky na materskej, pre kojace alebo tehotné ženy, v podstate pre každého, koho telo dostáva zabrať, ako sa povie. Potom sú tam hrozienka, obsahujú inulín, ktorý je veľmi dobrý pre tráviaci trakt. Potom je tu druhá tyčinka, limetka a chia. Základným komponentom je superpotravina chia. Je to vlastne také inteligentné semienko, ktoré má mnoho prospešných vlastností, má veľmi veľa minerálov, má veľmi veľa antioxidantov a má takú zvláštnu vlastnosť, že dokáže na seba naviazať vodu. To znamená, že človek, ktorý si dá chia semienka, tak je v podstate chránený po istú dobu proti dehydratácii. Potom je tam kokos. Kokos je skloňovaný v súčasnej dobe vo všetkých pádoch. Je výborný na pleť, má skvelé účinky na tráviaci systém, obsahuje veľmi veľa výživných látok, taktiež pôsobí ako prírodné antibiotikum. Potom sa tam objavujú zase kešu mandle, ďatle, ktoré som spomínala, a samozrejme limetka, ktorá je zdrojom vitamínu C. Tyčinky sú spracované pri veľmi nízkych teplotách, aby sa zachovala čo najviac ich nutričná hodnota. Tyčinky sme nechali otestovať odborníkov z Centra preventívnej medicíny a prevencie 2000 a dostali sme od nich doporučenie a vlastne garanciu. Vyjadrenie vlastne smerom k tyčinkám je, že sú veľmi vhodným výživovým doplnkom. Ak máte veľmi vyťažený životný štýl a často zabúdate kvalitne jesť, je vhodné tieto tyčinky zaradiť do vašeho pravidelného jedálnička. Taktiež sú veľmi dobrou alternatívou mosania. Bubbleology tyčinky by som doporučila všetkým študentom, všetkým zaneprázdneným manažerom, všetkým mamičkám na materskej, ale i deťom a všetkým hlavne, ktorí sa začínajú zaujímať o svoj životný štýl, pretože výživou to všetko začína.